brigáda zo Žiliny. Situácia je teraz ustálená, ale nedá sa povedať, že je zažehnaná. Momentálne uvidíme, čo sa bude diať, ako stále počítame. Ťažko povedať, či príde Patrik Volová, či nepríde. Dnes začína opakovať, potom Jordan, ako sami vidíte, sa vybrzol do svojho polita. Po Martine vyhral svoj druhý stupeň povodňovej aktivity. Veľká voda pred dvoch týždňov Martinčanov veľa naučila. Budeme sa snažiť o menšou vodcu, znamená zatopiť na túto časť Divana. A toto uvidíme asi ďalej, záležia, ako bude rastúpať. Voda sa v noci vyliala na polia a sídlisko tak ostalo.